Toto video ti pomôže prestať prokrastinovať v tvojom živote. A samotná prokrastinácia je niečo, s čím mám absolútne veľký problém aj ja. A je to, myslím si, že niečo, čo je veľmi časté, asi dá sa povedať, že u každého človeka. No a teda týmto videom by som ti chcel ukázať, ako ja predchádzam samotnej prokrastinácii a čo mne osobne pomáha a mohlo by aj tebe. Mám tu pre teba prichystaných nejakých 5 bodov, ktoré keď dodržíš aspoň 1, 2, 3 z nich, tak si myslím, že to bude u teba lepšie. A podstatné je, aby človek začínal s málom, pretože keď začne so všetkým a všetko spraví naraz, tak nakoniec sa stane to, že nebude mať nič z toho a vráti sa vlastne do toho starého zmýšľania a teda tým pádom vlastne nejaký ten kolobek sa bude furt opakovať. Ja viem, že toto je niečo, čo si už možno počul alebo počula, ale je to proste niečo, čo nedokážeš oklamať. Hej, že robiť dobré veci není až tak ťažké, hej, že vieš, čo máš presne robiť, ale je ťažké to robiť, áno, ak ma chápeš, čo tým chcem povedať. Ja viem sám ako človek, ktorý sa živí online, aké je to ťažké neprokrastinovať, keď máme sociálne siete, kde aj ja ako tvorca osobne proste dokážem scrollovať kľudne 3-4 hodiny denne. Ja viem si to priznať, osobne som tiež závislý práve na tomto štýle dopamínu, ale presne preto sa snažím proti tomu bojovať a toto video je proste naozaj úprimné, že toto konkrétne mne osobne pomáha a toto sa momentálne snažím ja dodržiavať, aby tá práca, ktorú chcem vykonať, bola za ten deň naozaj vykonaná. No a prvá vec, ktorú tu máme, je pravidlo 2 minút. A toto pravidlo znamená, že ak niečo trvá menej ako 2 minúty, tak to sprav hneď. Hej, príklad. Začínaš cvičiť a chceš si zapísať tvoju hmotnosť každé ráno na lačno, áno? To znamená, koľko ti to zaberie? Reálne minútu s tým, že si to zapíšeš do zošita alebo do nejakej aplikácie, kde to sleduješ a proste to ti naozaj zaberie tú minútku, to znamená, môžeš to ísť dnes spraviť a prokrastinácia vlastne hneď od začiatku je prekonaná toho dňa samotného. Druhý tip, ktorý ti môže pomôcť je, že ak máš robiť nejakú konkrétnu prácu, napríklad u mňa to môže byť, že mám robiť jedálniček na mieru klientovi a nechce sa mi to robiť, tak si rozdelím tú prácu napríklad na nejakých viac dní alebo na viaceré nejaké časové pásma a vďaka tomu sa vlastne nejakým spôsobom dostanem k tomu, že OK, tak spravím raňajky, dajme tomu 5 variant o 10:00, následne si pôjdem zacvičiť a po obede dokončím, hej. Týmto spôsobom vlastne môžeš spraviť prácu, ktorú potrebuješ a zároveň si užiť ten čas, ktorý chceš venovať práve len sebe, pretože záleží na tom, aby si ty osobne bol šťastný alebo bola šťastná a aby si robila to, čo ťa naplňa. Tretí tip je technika Pomodoro. A čo to možno znamená? Nastav si časovač na 25 minút a snaž sa robiť prácu, ktorú máš, bez nejakej distrakcie, bez toho, aby si nejakým spôsobom scrolloval alebo proste s niekým volal, daj si proste tichý režim a podobne a proste choď robiť prácu a po tých 25 minútach si daj 5 minút prestávku na oddych, to znamená 5 minút môžeš scrollovať, dajme tomu môžeš zavolať kamarádovi, dať si kávu, prečítaš si nejaký článok, pozrieš si nejaké krátke video, pozrieš si reelska, áno, dáš si tam ten dopamín, ktorý tam máš väčšinu dňa, aby ťa to udržalo v tom, že za chvíľu ideš znova pracovať a znova si nastavíš ten časovač. Na túto techniku môžeš opakovať nejaké 4 krát, to znamená 25 minút práca, 5 minút oddych a povieš to takto 4 krát a potom si môžeš dať nejakú dlhšiu prestávku, napríklad pol hodinu a ak ešte potrebuješ niečo v ten deň spraviť, tak sa znova vrátiš k práci a spravíš teda znova tento istý postup. Štvorka, myslím si, že úplne najdôležitejšia a mal by si sa na ňu naozaj najviac zamerať, je eliminovať rušivé vplyvy. A čo môže ten rušivý vplyv vlastne vôbec byť? No, v prvom rade hlavne telefón, hej, a ja to vidím aj sám na sebe, že ja si časovač napríklad na tej technike predtým nastavujem vlastne na notebooku, na ktorom pracujem a telefón nechám úplne v inej izbe. Hej, dôvodom je to, že keď sa človek sústredí, tak proste ten telefón, keď ti dojde notifikácia, že ti niekto napísal alebo ja neviem, pozeráš krypto, že OK, že Ethereum padlo na $1900, hej, a proste pozrie sa na to, tak tvoja práca, tvoj fokus je absolútne už proste mimo a už zase si z tej práce samotné proste vyšiel a teraz zas kým sa k nej dostaneš, tak ti to bude trvať 10 minút, budeš mať nervy, potom sa na to vykašľeš a tento kolobek sa ti bude opakovať. To znamená dať telefón do režimu lietadlo, hodiť ho preč proste do druhej miestnosti alebo ho nehať tej istej miestnosti a dať si ho proste natrvalo vypnúť. Toto je podľa mňa asi najdôležitejší bod, ktorým by si sa mal alebo mala riadiť. No a posledný tip je začať hneď. Aj keby to proste mala byť práca 5 minút, je to viac ako doteraz. Ak si doteraz nič nerobil, dajme tomu, že si študent alebo proste si pracujúci, ale chceš robiť niečo iné okrem tej práce, tá práca ťa nebaví a doteraz si proste vždycky po práci išiel pozerať telku, Netflix, reelska, ja to chápem, lebo
Ja som možno v podobnom kolobehu, len sa snažím z neho výjsť. Proste najťažšie je začať a ten návyk je veľmi ťažké si vybudovať, ale keď už si ho vybuduješ, tak nebude to už pre teba tak náročné ako doteraz, keďže si nad tým ani možno doteraz nerozmýšľal a možno toto video ti úplne náhodne nejakým spôsobom vyskočilo a možno otvorilo oči. Keby si chcel, tak ma určite začni sledovať na mojom Instagrame, kde teda hlavne sa venujem cvičeniu, ale samozrejme snažím sa budovať proste seba ako personu, nielen s cvičením, viem, že to je len jeden aspekt a takisto ma zaujíma veľa vecí a myslím si, že tento content môže byť pre teba zaujímavý. No a ak ma začneš sledovať na Instagrame a chcel by si napríklad 100+ cvikov zadarmo s video ukážkou techniky, prejdi na môj profil na Instagrame, stlač tam na výber zadarmo a odpovedz na tú storku buď pošli alebo chcem a získaš všetky tieto vlastne PDF-ka úplne zadarmo, video ukážky techniky zadarmo a môžeš začať možno aj svoju fitness premenu. Ak sa ti video páčilo, tak mi určite môžeš dať follow alebo like, hej, poteší ma to. A teda určite mi povedz, že čo by si chcel alebo chcela, aby som na budúce prebral, hej. Či už je to niečo ohľadom mindsetu, či už je to ohľadom cvičenia, ohľadom možno nejakých myšlienok, nejakej empatie a podobne. Hoci čoho, čo ťa možno zaujíma a k čomu si myslíš, že by som mohol mať zaujímavý pohľad, napíš to do komentáru a ja sa veľmi teším na to, že čo bude na budúce. No a týmto oficiálne začínam moju YouTube cestu.